Ježišmaria, som retardovaný, kde je tá vidlica? Ja som postih. To mi určite tie kravy zjedli tú vidlicu. Ježiš, tu je, bože. Či? Čo to je? Aha, áno, to je ono. Dobre, vidlica úspešne zapojená a ja idem kuchtiť. Takže, ak som tomu správne pochopil, teda ten môj recept je taký, že ja naberem tunak jednu trávu, nech si kravy pochutnajú na tráve. Ak mi to teraz niekde jednak spadne, dobre, on sa tam dalo, už sa to zamiešava. Teraz, ja už nemám ani balíky sena, už nemám badovať, to budem musieť chodiť a balíkovať, jednak 4 dní robiť 3 balíky, to je tak otravný proces, to robenie balíkov trávy. Super, som to nejako nevypočítal. No, takže, potom tam prikuchtím, ešte to nejde takto urobiť. Jaj, bože, to musím teraz za všetko zničiť. No tak spadnite už. Hop. Haló. Konečne. Dobre, seno som tam dal. To už nebudem potrebovať tento bager. Tento nakladať, že nebudem, poradte mi do komentárov, ako to mám volať, lebo ja si nie som istý, čo to je. Takže to volám bager. No, a teraz potrebujeme tam dať túto siláž. Takže ja dám zapnúť míchací stroj. A ono, ak správne chápem tej hre, by sa to malo vyrobiť presne tak, to som to myslel, nádhera. No a toto je ten môj recept. Takže tak. A ja tam vlastne ešte tej sila, ani to dám, mám je veľa ešte ako tak. Dobre, to im bude stačiť, nebudú tučné. Nebudem tu tak utrácať peniaze na kravy, chcem, aby mi dali oné. No ja to mi stačí. Takto prídem a vyložím. Toto bol tak super pocit, keď som toto prvýkrát urobil. Pretože som bol taký šťastný, lebo vy neviete ani vyložiť to chcem. Vy neviete ani si predstaviť, aké to bolo náročné toto proste robiť. Tak nádherne sa im toto krásne naplnilo, až sa mi z toho tej kravy nejako sekli, ale to sa mi stáva vždy. No a nechce sa mi to tam zastrepať, tak to zaparkujem iba tu, keďže toto video už je aj tak dosť dlhé. No. Ešte to budem musieť postrihať, takže uvidím, čo z toho teda vznikne, aký čas to bude mať to video. Dobre, takže toto je asi všetko z tohto videa. Keďže to je Farming Simulator, tak to bude vždycky toto video zlé, pretože vo Farming Simulator môžete nie aj 3 hodiny a stihnete akorát tak pár vecí urobiť. Viem, o čom hovorím, lebo proste som toho hrával dosť a veľa času som preto zabil a nič proste som skoro také významné neurobil.
Takže tak, no a to je všetko z tohto videa. Ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite zanechať like. Budem rád za odber a ďakujem vám za prekonanie hranice 40 odberateľov. Ja viem, že to nie je veľa, ale akože začali sme sa nejako hýbať, lebo sme boli zaseknutí na tých 30 a už je tam tých 40, takže už vidím ten silver button, ako sa hovorí. Takže to je všetko a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.